Het waren twee koningskinderen, sie hadden malkander zo lief. Ze konden bijeen niet komen, het water was veel te diep. Wat zag sie op 3 keersen van 12 in pond, om daarmee te behouden, koningszonen van jaren af jong. Pater Damian de Veuster. Vonku bola zima. Pít, starý paholok Vösterovcov, chcel vojsť do stajne ku krave, keď tu zrazu zbadal čosi, nad čím mu od prekvapenia skoro fajka vypadla spomedzi zubov. Z diaľky zbadal blížiť sa jasnú hviezdu a počul vianočnú hudbu. Čo to má byť? Hútal si. Či sa varí svet posunul o 2000 ročia? Hádam sú zasa Vianoce. Aj v dome máme ženu s dieťaťom. Pít sa lepšie pozrel a rozosmial sa. V prichádzajúcich spoznal starých známych. Celkom zabudol, že na 3 krále sa chodí spievať s hviezdou. Keď vošli koledníci dovnútra, matka práve držala chlapčeka v náručí. 3 králi sa usmiali a ani nevediac prečo sňali si svoje koruny z hlavy. Zrazu sa však všetci rozosmiali, lebo začiernenému obuvníkovi svietila plešina, ktorú si nenamazal čiernidlom. On sa však nesmial. Pomyslel si, že aj on má doma ženu a deti a veruje zlým otcom, lebo ich často necháva hladné a on zatiaľ pije v krčme. Keď bojazlivo držal malého Joška Vöstera na rukách, hovoril: To je len jedno dieťa a ja ich mám doma 5. Ale myslím, že som nikdy naozaj nevedel, čo je to vlastne dieťa. Gazdina, viete, čo mi prišlo na Že dieťa je vždy malý Ježiš, ktorý znova prichádza na svet a každá matka je Mária. Nehovoríte ani tak zle, odpovedala mu pani de Vösterová. Ale mali by ste na to myslieť aj doma. Obuvník si zrazu narazil plechovú korunu na hlavu, zobral vrece so slaninou a chlebom a zakričal: Musím ísť domov. A tak sa rozbehol, že sa skoro potkol na niekoľkých deťoch, ktoré stáli medzi dverami. Keď odišli aj ostatní 2, matka sa sklonila nad chlapčekom, boskala ho a povedala: Bude z teba zaiste nejaký páter misionár. Máš ešte len 3 dni a už si obrátil jedného černocha. A matka, ani netušiac, čo vraví, vyriekla budúcnosť svojho syna. Ach, moeder, zeide ze moeder, mijn hoofdje doet minder zo weh. Mocht ik er een kwart half uurtje spanderen al langste zee. Die moeder ging naar de kerk, die dochter ging haar... Jozefovo detstvo. Ging maar al zo ver, tot sie haar vaders visser vang. Is met sinne tint water... Jožko sa narodil ako 7. dieťa. Jeho rodičia i ostatní ľudia malej flámskej dediny Tremelov boli jednoduchí a úprimne verili v Pána Boha. Otec mal svoje deti rád, preto bol pri výchove veľmi dôsledný. Keď prišiel z pola domov a všetci si sadli k stolu, spýtal sa: Boli ste poslušní?
Chlapci zvesili nosy hlbšie do kaše. Cítili výčitky svedomia, lebo sa klpčili. Trochu sme sa pobili, priznal sa Gerhard. Lebo Jozef chcel byť pápežom a ja len biskupom, povedal Augustín. A Gerhard sa nám preto vysmial, dodal Jozef. Otec mal vážnu tvár. Nikdy sa nesmial, keď išlo o výchovu detí. Bili ste sa z hnevu? Spýtal sa prísne. Zo začiatku to bol len žart, ale keď mi Jozef vylial na hlavu hrnček mydlovej vody, tedy to bol už hnev, aspoň u mňa, priznával sa Gerhard. U mňa bol už hrnček s mydlovou vodou z hnevu, priznával sa aj Jozef. Ja som však začal, zakončil Augustín detskú spoveď. Otec vážne povedal. Hneď po večeri pôjdete klačať ku krížu. A budete tam dotiaľ, kým vás nezavolám. Rodičia už odmala privykali deti vyznať každý zlý skutok. Doma sa nedalo nič zamlčať alebo zakryť. Otec často hovorieval, vyznať svoju vinu je veľká vec. A Pán Boh má radosť z tých, ktorí tak robia. Len zbabelec sa toho bojí. Gazda, to máte ale skvelých chlapcov. Ste na nich veľmi prísni, povedal starý Pít. Možno máš pravdu, Pít. Mám radosť chlapcov. Ale hnev sa musia učiť ovládať. Ten nesmie v nich zblknúť pri každej maličkosti a obrať ich o rozum. Kto nevie svoj hnev krotiť, nie je mužom. Nech si len tí traja poklačia pred krížom. Nech sa naučia, že z chlapcov sa stanú muži len obetou a sebaovládaním, nie bitkou a hnevom. Na našom dvore je dosť príležitostí hýbať rukami. Moji chlapci majú mať ruky ako kladivá, ale aj tvrdú vôľu, ktorá vie zdolať najprv seba samého. Keď vyšiel na dvor ku krížu, našiel chlapcov vedľa seba s vážnymi tvárami. O chvíľu sedeli všetci v izbe pri veľkej peci. Otec rozsvietil lampu. Matka vytiahla ako každý večer zo skrine životopisy svätých. Na nič sa tak deti netešili ako na túto chvíľu. Dnes im čítala o svetom pustovníkovi Petrovi, ktorý bol načas pápežom. S napätými tvárami počúvali deti rozprávanie. Bol teda ktosi, kto žil ako chudobný pustovník a neskôr ako pápež nosil biele hodvábne šaty, zlatú korunu a mal veľkú moc na zemi a potom zasa toto všetko zamenil za svoju pustovňu, kde si v horách, kde žil v chudobe, ale v radosti a pokoji s Bohom. To by som nebol urobil. Čo si varil Peter vo svojej pustovni? Repu a korienky? A vždy bol celkom sám? Takéto otázky sa sypali z detských úst. Len Jozef pozeral zamyslene pred seba a nič nehovoril. Zrazu sa však spýtal. Mamička, bol Peter hrdinom? Stále mu totiž vieriela hlavu myšlienka, že chce byť takým hrdinom, akými boli starí slávni Flámy, o ktorých im rozprával pán učiteľ. Pravdaže, Jožko, odpovedala matka. Všetci svätí sú hrdinovia. Hrdinom sa stal Peter pre svoju pokoru a chudobu. Chcel dať pyšnému svetu poučenie, že všetka nádhera a všetko zlato na zemi nezaváži toľko ako tichý pokoj pokorného srdca. Veď nádhera je len mydlovou bublinou, ktorá stúpa a stúpa, žiari pestrými farbami, ale potom zrazu splaskne a z celej krásy frkne nám len kvapka na nos. Keď matka dohovorila,